Tak, priatelia, predžalobná výzva. Čo to je, prečo to je, na čo to je, za čo to je? Zvyčajne to býva kopa papierov. Určite málo kedy sme u nás v občianskom združení videli, že by to bol jeden papier, alebo že len nejaká jedna štvorka. V drvivej väčšine sa jedná o naozaj že kopu papierov. Veľmi veľa ľudí, z našej praxe to hovorím, toto ignoruje hlavne kvôli tomu, lebo však to není z osudu, veď to není od exekútora, veď to je nič také, hej, takže že to potom, to neskôr a nejako sa to vyrieši a niečo sa s tým spraví a to potom si na to nájdem čas, teraz mám toto, teraz mám tamto, teraz mám hen tamto. Priatelia, predžalobná výzva znamená, že protistrana, už nech je to kdokoľvek, či sa to týka sporu, úradov, susedov, známych, dokonca aj v dedení. To je jedno, je to úplne jedno. Niekto, kto stojí proti vám, evidentne stráca trpezlivosť a zamýšľa sa reálne nad tým, že tú vec začne riešiť buď súdnou, alebo proste nejakou inou právnou cestou. Samo o sebe je toto obrovský problém, lebo keď sa nad tým zamyslíte, niekto investoval peniaze do toho, aby tú predžalobnú výzvu spísal, podal, dal si s tým prácu, to znamená, že už len z tohto môžete vydedukovať, že ten človek chce tú situáciu riešiť. Keď sa toto stane, už tam nejaké také tie, že však potom, však neskôr, však teraz mám toto dôležitejšie, hej, už toto nie je cesta. 80, niekedy až 90% prípadov, podľa toho, aký mesiac, je naozaj takých, že spor išlo vybaviť aj mimosúdne, dohovorom, porozprávaním sa, návštevou jedného úradu, alebo len požiadaním o pomoc. A presne preto sme tu. Tie spory sú také, že len zahlcujú či súdy, či úrady, potom tí ľudia sú nervózni a takéto veci. Je to len o správnom pochopení toho daného problému. A keď ho začnete riešiť v momente, keď príde tá predžalobná výzva, za prvé to nestojí peniaze. Tá situácia sa vyrieši veľmi rýchlo zvyčajne. Vo viac ako polovice prípadov je to naozaj otázka možno jednej mediácie, jedného pohovoru, vysvetlí sa vám, o čo ide, prečo, čo, za čo od vás chcú, čo od vás vyžadujú, čo ste povinní, čo nie ste povinní. A týmto jedným rozhovorom sa to prakticky vyrieši a naozaj to ide dostratená. Keď sa to už dostane na súd, respektíve k nejakým úradníkom, alebo na nejaký stôl nejakého zodpovedného orgánu, povedzme, ten problém je potom nie možné vybaviť jedným stretnutím, jedným listom, jedným vysvetlením. Už potom nabieha séria rôznych vecí, sprevádzania, zisťovania, skutkový stav, materiálne veci. Proste začne to byť zložité. Preto, priatelia, neodkladajte takéto veci. Vždycky si to odložte a skúste sa to naozaj pokúsiť vyriešiť. Ak neviete, kam sa ozvať, nemáte v rodine nikoho, alebo nikomu nedôverujete, kľudne sa nám ozvite. My váš problém samozrejme diskrétne, s dodržaním všetkých zásad GDPR preskúmame, navrhneme vám možné riešenia. Jedná sa o to, aby ste to pochopili, tú situáciu, pretože toto je ten najväčší problém, ktorý býva s úradnými listami. Nepochopenie, pretože ten právnický jazyk alebo úradný jazyk je naozaj veľmi zložitý. My nie sme právna advokátska kancelária, sme obyčajní ľudia ako vy a vec vám vysvetlíme tak, aby ste ju rozumeli. Ďakujem.